Vitajte pri rannom zamyslení skrze inšpirované slovo Božie. Prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranná pobožnosť podľa Ellen Whiteovej. 15. máj. Súlad Božieho zákona a evanjelia. Tebe, Pane, odovzdane, zverím život svoj. V tiesni každej dávaš nádej, tíšiš nepokoj. Loďko žitia môjho veď, búrnym morom útrap vieť, k brehom mieru, kde už vieru čaká večný svet. Súlad Božieho zákona a evanjelia. Či tedy maríme zákon vierou? Nejakým činom, ale zákon staviame v platnosť. Rimanom 3. kapitola, verš 31. Veľa ľudí oklamaných diablom počujeme, ako stále tvrdia: som spasený. Ale títo ľudia preukazujú také pohrdanie Božím poriadkom spravodlivosti, že je zrejmé, že o spásnej milosti nič nevedia. Ich srdce nežije podľa Božieho zákona, ale proti nemu. Taký bol i veľký rebel v nebi. Príjme Boh do neba mužov a ženy, ktorí nemajú žiadnu úctu k zákonu jeho vesmíru? Ako dovedieme hriešnika k poznaniu jeho hriechov, ak nevie, čo je hriech? Jediné vymedzenie hriechu v Božom slove je nám dané v 1. Jánovej 3:4. Hriech je prestúpením zákona. Hriešnik musí byť dovedený k tomu, aby si uvedomil, že prestupuje Boží zákon. Jeho pozornosť priťahuje Kristus umierajúci na kríži. Prečo Kristus zomrel? Pretože to bol jediný spôsob, ako človeka zachrániť. Vzal na seba naše hriechy, aby mohol udeliť svoju spravodlivosť všetkým, ktorí v Neho uveria. Božia dobrota a láska privádzajú hriešnika k pokániu pred Bohom a vieru v nášho Pána Ježiša Krista. Pozornosť prebudeného hriešnika sa upiera k zákonu, ktorý porušil. Ten po ňom žiada, aby sa kajal, i keď mu nemôže zaistiť odpustenie a prípad hriešnika sa zdá byť beznádejný. Tento zákon ho ale priťahuje ku Kristovi. Nech je jeho previnenie seba závažnejšie, krv Ježiša Krista z neho môže zmyť všetky hriechy. Boží zákon a evanjelium pôsobia v naprostom súlade a navzájom sa dopĺňajú. Boží zákon bez viery v Kristovo evanjelium nemôže spásu hriešnika zaistiť. Evanjelium je bez Božieho zákona neúčinné a bezmocné. Boží zákon a evanjelium tvoria dokonalý celok. Pán Ježiš vybudoval základy celej stavby a dokladá: náhlavný kameň so zvučným pokrikovaním. Milosť, milosť mu. Zachariáš 4:7. Je pôvodcom i dokonávateľom našej viery. Alfou i omegou, počiatkom i koncom, prvým i posledným. Spojenie Kristovho evanjelia a Božieho zákona dáva vznik úprimnej a nepredstieranej láske a viere. Naše vysoké povolanie, 15. máj. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť k zajtrajšej rannej pobožnosti.